Braško, séria 1, 5. časť nášho podcastu. Opäť sme v Žiline v showroome Jaguar Land Rover vo Final CD. Keď chceš auto, určite sa u nás zastav. Ja som Dano Hančík, to asi vieš. No a oproti mne Peťo Hláčik, a.k.a. Auto Inak. Peťo, serus. Ahoj Dano, ďakujem znova za pozvanie a zdravím všetkých našich skálnych priaznicov a Braškov. Presne tak. Úvod máme za sebou a však začni teraz ty, nehovorím len ja. Áno, ďakujem za slovo. Tak ja som si znova dovolil novinku. Verím, že vás to minule tak trošku chytilo za srdce. Áno, všetci boli z toho vytržení, tak v tom pokračujeme. Dneska tu máme auto z úplne inej kategórie, alebo teda rovno dve autá. A je to taká tá čistokrvná Amerika 8-valec Dodge. A Dodge uviedol už na domácom trhu takú rozlúčkovú sériu modelov Charger a Challenger, čo sú vlastne typické muscle car. A vlastne lúči sa s 8-valcom, čiže toto už je do histórie, už vlastne Dodge ohlásil, že konečná finito. A predstav si, že uvoľnili 55 kusovú sériu, ktorá sa volá Swinger aj pre Európu, takže ja predpokladám, že sa tieto auta rozchytajú. A je to také milé, ty by si takéto auto kúpil? Vieš čo, Charger sa mi vždy páčil, ale aj starý Challenger. Ten nový Challenger, to je ten sedan, že? Naopak, Charger je. No, tak ten sedan je škaredý, ale to kupé, to sa mi páčilo a dizajnom je to určite priateľnejšie ako napríklad Ford Mustang. Čiže viezol som sa v tom, ani neviem, v akej to bola generácia, už to bolo to novšie, bolo to R/T, ten Roll and Track, to bola vtedy nejaká tá ich historicky, tá výkonnejšia verzia. Ako išlo to dobre, rovno. To šlo dobre, furt to dymilo, akože tá proste typické americké auto. Plasty, interiér o ničom, tam ten Európan by našiel miliardu chýb, lebo sme naučení fakt na niečo iné. Rozmaznaní sme. Presne. Ale to americké auto, a ja neverím, že som bol odporca amerických aut, ja som tie muscle cary a tie šprinty na štvrť míle a proste to všetko, tú históriu, keď sa tí americkí vojaci po druhej svetovej vojne vracali do Ameriky a si stavali tie hot rody a to všetko, mne toto veľmi, veľmi blízke, mňa to vždy fascinovalo, ale nikdy som nebol nejaký brutálny fanúšik tých amerických aut, ale pri tomto dvojmiestnom to je Challenger, hej? Tak ako to auto je fakt pekné. A mne sa to auto doteraz páči. Ako raz za čas, vieš, každý chlap večer pozeráš na internete tie portály, Mobile.de, Autobazar a tie a plánuješ, čo si kúpiš, keď vyhráš, hej? Áno. A robili sme to ako malé deti, robíme to asi doteraz. A akože hento auto si tam vždy ja pozerám. A oni hlavne, Američania mali super, že, a to aj v Jeepe bolo, že oni urobili edíciu, vieš, brutálny wow efekt edícií, v podstate to bolo to isté auto, akurát malo inú farbu, inú nálepku a možno inú kapotu, ale proste oni sú v tom dobrí a toto auto sa mi fakt páči. A vedia to predať a presne keď vidíš na tej inzertnej stránke tento zelený s tým čmeliakom a dodatkom Swinger, tak ten je vzácny, ten určite kupuj. Áno. No, Budeš ho mať na test? Necháme sa prekvapiť. Niekde teraz napíšem. nás isto výrobca Dodge počúva, tak Peťovi by sme mohli dať na test. Áno, prosím si. To preložíme do angličtiny v titulkách, aby nám rozumel. Ďakujem. Ale každopádne sme sa dostali tak trošku aj k dnešnej téme, že teda rozlúčka s 8-valcom. U vás ako dlho vlastne prežije ešte v Jaguari 8-valec? Ako to odhaduješ? No, ten 5 liter, ktorý máme, legendárny 5 liter s kompresorom, tak ten sa obávam, že končí. Ale máme 4.4 v novom range, takže v tejto značke 8-valce ostanú a tak sa vyjadrili aj dôležití ľudia, ktorí vlastne stoja za touto značkou, že Land Rover bude značka, ktorá bude ponúkať od elektrického auta až po 8-valcový benzínový motor. Či my sme mali mať to portfólio naozaj široké, máme skupinu ľudí a klientov našich, ktorí si niečo také prajú a želajú, tak ja sa v tomto vidím a pevne verím, že to bude tak. Super. No a otvoril sa tak trošku aj tú našu tému a ja by som mu tak zaobalil, že zvyklosti klientov, ktoré sa menia spolu s autami. Ja si pamätám na začiatku, ja keď som bol dieťa, tak som asi tínedžer, ktorý už tak premýšľal o prvom aute, absolútne som neriešil farbu. Ty si sa díval, koľko má na tachometri, že 200. Tak, presne. To bolo ešte vtedy, keď som nemal vodičák. Jasné. Ale potom som si skôr auto vybral podľa motoru a podľa výkonu a bolo mi jedno, aké farby, či má kožené alebo látkové sedačky a tak ďalej. Ako to vlastne ty vnímaš? Vieš čo, ja keď som začal predávať autá zhruba nejakých 11-12 rokov dozadu, tak tí klienti chodili a ten motor bol fakt dôležitý. Ako vždy sa to auto začalo skladať od motora logicky a tak tie konfigurátory boli aj postavené, však aj de facto dodnes sú. A pre tých klientov ten motor, tá pohonná jednotka a potom samozrejme aj pohon kolies a to boli fakt naozaj dôležité. Tak si pamätám, že sa tak skladali auta, že sme začínali od motora a to bolo u klientov samozrejme čím väčší a výkonnejší, tým lepší.
a tým, že mňa to bavilo a baví doteraz predávať auta naozaj s veľkými motormi, tak ja som ich to len utvrdzoval, že to je to najlepšie riešenie. A čo ženy, tie nezačínajú pri farbe v tom konfigurátori? Vieš čo, v tomto segmente asi ani nie. Lebo väčšinou to je tak kupuje chlabím. Áno. To... Teraz nás tu feministky ukameňujú zase. Ale tie ženy, áno, majú iný pohľad na ten vec logicky. Hej, a keď si poreceme aj moju ženu, tak tá má tiež iný pohľad na tie auta, že by vyberala si podľa iných nejakých tých zásad to auto. No ale ako sme chlapi, ako tam kúrnik šopa, otvoríš tú kapotu, tam musí byť motorisko, pokiaľ ešte je. Súhlasím, takže my vlastne motor a žena farbu a potom je to na konci dňa aj teda tak. Pekná konfigurácia. Ale vieš, ono sa skladali tie auta tak, že už keď sme vybrali ten najlepší motor, aký tam bol, a samozrejme ide o to, aký mal rozpočet ten daný klient, tak ja si pamätám ešte dobu, keď sa skladali auta tak, že proste tam muselo byť všetko. Tam sa vyškrtal komplet celý konfigurátor, ceník, tam proste to muselo byť všetko, nech sused vidí, hej, že sa darí, že ide karta. Proste to bola generácia a roky klientov aut taká, že to fakt chodilo nabité. Ja si pamätám klientov, ktorí po 2 rokoch prišli na to, že majú vyhrievaný volant. Hej? Lebo tam bolo toľko toho, že tí klienti to ani nevedeli. Hej? To bola proste doba, ktorá bola, no. Nepreskúmali všetky tlačidlá, ako sa hovorí. Presne. Ale si zober, že aj v tej dobe, aké tie auta boli drahé. Hej? A keď si zoberiem, keď som začínal ja, tak S-klasa Mercedes, hej, tak dobre, akože teraz nechcem, keď sa 11 rokov dozadu tu už bolo euro. No, to si ma zaskočil. No, to neviem, Naštudujeme ale si. V prepočte na tie slovenské koruny tie autá stali 5,5 milióna, 6 miliónov slovenských korún. A to si zober v tej dobe 6 miliónov slovenských korún. Ja nehovorím, že to je ako dnes 6 miliónov eur, ale možno som není ďaleko od pravdy, že za 6 miliónov si kedysi postavil 6 domov, hej? A oni to dávali do tých aut, takže to bola tiež šialená doba, že ten nepomer tých peňazí, tej ceny toho vozidla, toho úžitku, čo to auto dalo. Ale bol to spoločenský status a pri tomto luxusnom tovare to spoločenský status stále je. Takže vlastne dnešná realita je taká, že ľudia si už menej v tomto smere užívajú a doprajú? Vieš čo, dnešná realita je taká, že keby som to zobral, že z tých počiatkov, kedy sa tam proste bombovalo všetko, čo sa tam dá dať a keby sa tam dalo ešte niečo priplatiť, aj to by sme tam dali, to prechádzalo do takej tej éry, kedy si tí klienti začali uvedomovať, že v tom aute potrebujú to, čo oni aj reálne využijú. Takže to už bola takéto rácio za tým, že toto nechcem a nebolo to o tom, že by ten klient na to nemal peniaze, ale už sa na to díval čisto racionálne, čo naozaj využije a potrebuje. A ja som mal veľa takých klientov, ktorí mali tú nabombovanú starú limuzínu, kde to z okien všetko trčalo, tá technológia, a druhá generácia toho auta už bola striezvejšia, hej. Za mňa aj lepšie vyskladaná, samozrejme to auto zase aj zdraželo, čiže ono to sa tam desi vyrovnávalo, ale už to malo takú logiku. A to sa mi páčilo, že tie auta boli jednoduchšie, ale zase tam bolo všetko to, čo človek potrebuje. Na čo máš vzadu masážne sedadla, odvetravané sedadla, keď tam 80% nikto nesedia, alebo ti tam sedia deti a ešte majú detskú sedačku. Hej? Ja si v tomto smere spomeniem na jedného, nazvime to môjho kamaráta, pozdravujem Kamil, ak pozeráš. Ten má tiež luxusnú limuzínu z Mníchova, tú vrcholnú radu, teda 7, však nebudeme chodiť okolo horúcej kaše. A má tú verziu s 12 valcom, teda čo je o motore. A nedávno sme tak nejako pozerali niečo a som sa to malte hral, otvorím zadnú prehliadku, tam bol ešte zabalený ďalkový ovládač od tej teda telky. Hovorím, Kamil, ty teda vieš, že takéto niečo tu máš? No, ja som si to nevšimol. Takže to je presne to, o čom ty hovoríš. A ja si pamätám chladničky v tých autách. Vieš, sklopil si lakťovú opierku, potom si sklopil ešte taký plast a tam taká uzúčka chladnička s takými tými dvoma na nejaké 2 flašky. Vieš, že to je, že viem si to predstaviť s chalami na 3, drbneme tam nejaké šampanské. To je tá predstava. Fakt je taký, že ten klient to v živote nepoužije. Lebo vieš, gro tých limuzín, aj tohto tvojho kamaráta, to si kupovali ľudia, ktorí sa vozia vzadu. Všetci ostatní v tom vyzerajú ako šoféri, to je proste fakt. To je zase druhá vec, prepáč, ešte super point, že keď sa predávali v longu, vieš, to musí byť v longu. Hej. Hovorím, kámo, na čo ti to je v longu? Tam budeš vyzerať fakt ako šofér, hej? V longu, vzadu si tam prišiel, tam bolo miesta, tak v živote tam nikto nesedel, hej? No ale aj to bola éra, že to sa v longu všetko muselo predať. Potom to už prišlo, že už sa to teda kupovalo v tých krátkych verziách, lebo každý pochopil, že s takým jazvečikom sa ani tam, kde si v Auparku neomotáš. A potom to prišlo aj takéto rácio do toho, že už sa to skladalo normálne. No a teraz je to o tom, že tí klienti už uvažujú. Už sa na to dívajú cez tie peniaze, tie auta samozrejme zase zdraželi výraznejšie, tie auta sú drahšie, nevravím, že sú nedostupnejšie, ale pre nejakú určitú skupinu áno a už tí klienti sa na to dívajú fakt tak striezvo.
No a zabudol si ešte na jednu vec. Dneska môžeš mať limuzínu aj v longu a vytočí sa v parku. Lebo máš natáčanú zadnú nápravu. No áno. No. Ale počúvaj, máme na showroome Range Rover so zadnou natáčacou nápravou. A vždy, keď tie auto dávame na showroome, tak máme to s chalami vypočítané na tie dlaždičky, že presne vieme, že ktoré kolesa majú byť pri akej tej špáre, aby to bolo. Tomu Rangeu sa točí tá zadná natáčiaca náprava, počúvaj, to auto sa krúti ako had. To ani za toho Boha ho nenasmeruješ rovno, lebo točíš volantom a ono ide takto, takže to je zase nevýhoda. Pre vás určite. Pre nás áno, lebo ten Range, ani doteraz neviem, či je rovno. No a ja som si vlastne pri tejto téme všimol, že ono sa menia, ako si povedal, tá výbava aj prirodzene, že teda máme prirodzene evolúciou. Máme čoraz viac mobilných hráčiek na palube. Ja napríklad poznám ľudí, pre ktorých je dneska dôležitejší ten teda konektivita s mobilom ako ten motor. A to je smutná doba. Vnímaš to aj ty? Počúvaj, máš 100% pravdu. Ja keď som ešte pracoval pre inú značku, tak sme chodili na školenia, kde v podstate nám oni prezentovali nejaký výskum, ktorý sa urobil v Nemecku. Zas nechcem akože si vymýšľať, ale akože doteraz si pamätám nejaké hrubé kontúry toho výskumu. Robilo sa to na generácii Y, hej, a oni mali zoradiť nejakých, neviem, či nie 7 alebo 10 vecí, čo má auto, tam bolo, že ja neviem, motor, prevodovka, pohon, farba, tvár, konektivita a ja neviem, zdieľanosť a takéto veci. Tí mladí ľudia mali zoradiť od 1 do 10 s tým, že jednotka bola tá najdôležitejšia pre nich. Starý motor bol 4. a prvá bola konektivita, zdieľanie a toto. Čo my všetci sme sa dívali. A my sme mali ešte, vieš, AMG Mercedes s 8 valcami, to čo je za generátiv, v tom Nemecku im to asi prepína, ale s odstupom času, keď to pochopíš, to máš ako aj s tým online predajom. Vieš, my sa na online predaj môžeme dívať, že my sme si v živote auto online nekúpili, no ale moje deti, tvoje deti a deti tých detí, ako nemáš problém si teraz niečo cez Alzu kúpiť, objednať, zajtra ti to donesú, tak táto generácia, ja viem, že možno s tou Alzou to je také prirovnanie, ale táto generácia môžeme mať problém si takto kúpiť auto online. Ja si myslím, že pomaly k tomu asi aj spejeme a asi aj zo skúsenosti ty povieš, že už dneska existujú klienti, ktorí mali staršiu generáciu a pri tej novej ju vlastne objednajú ešte vtedy, keď reálne nie je to auto u vás. Stáva sa to? Stáva sa to. Ja by som sa vrátil k tomu online, že ja si ten online viem ešte predstaviť tak, že ono online predaj podľa mňa ide ruka v ruke s tým, ako veľa máš peňazí. Nemáš problém si niečo kúpiť online, keď ťa to nestojí veľa, aj keby tam bolo nejaké riziko, že by sa to niekde malo v tom procese pokaziť, tak ťa to nejako nezrujnuje, hej? Ale pokiaľ máš dať 40 000 eur za auto a ešte si ich máš kde si požičať skrz nejaký leasing alebo čo, tak ten online predaj bude zložitý. Pokiaľ máš na účte 2 milióny a máš si kúpiť za 40 000 eur auto, tak to až tak neboli. Tak si ho proste kúpiš. Ale chápeš, čo tým chcem povedať? Áno. Že môj pohľad je na to takýto, že to je možno všetko za tým online, aj keď ten online predaj tu fungovať nemôže na Slovensku a de facto v celej Európskej únii, lebo fakt je taký, že ty keď kúpiš niečo online, ty to vieš do 2 týždňov bez dôvodu vrátiť. Vieš si predstaviť, koľko by sme tu mali aut nastavaných? No. Každý si to tu pobere na svadby, na oslavy, na dovolenky a za 2 týždne tu máme 2 kamióny vrátených aut. Takže on je taký mačkopes urobený, že ty si aj cez online vieš niečo vyklikať, ale tú zmluvu musíš uzatvoriť u dílera, tým pádom sa ruší ten online predaj a bla bla bla. Čiže ono aj s tým online to nebude také easy, ako sa na prvý pohľad môže zdať. No, podľa mňa. Dneska ale máme taký precedens v tomto smere, to je práve Tesla, ktorá ti naozaj tie auto dovezú fyzicky niekde na kamióne. Ale Tesla nie je automobilka, prosím ťa. Myslím, že minule sme mali aj dotaz na Teslu od poslucháča, tak ako pripomeň. Vieš čo, môj názor je absolútne nepopulárny a asi aj veľa ľudí nahnevam, ale mne tá Tesla proste príde taký polotovar. Tá karoséria, to si podľa mňa nekupujú ani fanúšikovia aut, to si kúpi niekto, ktorý proste chce byť strašne trendy, tak jak sa Priusy kedysi v Amerike predali, to bolo brutálne ekologické a vyzerá to taký ako plastový odliatok na kolesách, podľa mňa to je aj škaredé, hej, aj keď krása je fakt subjektívna, hej, ale áno, je tam nejaká tá technológia, to všetko ja berem, ale pre mňa Tesla ako taká, to je proste, ako by som to povedal, taký nejaký trend, taký niečo, že chceš byť strašne cool, tak proste máš Teslu, hej? Áno, iPhone na kolesách doslova, ja by som povedal. Presne že si to tak. Kupuješ z toho imidžového hľadiska. Ja som mal možnosť sa v minulosti previesť krátko na Tesla S-ku a potvrdil by som aj to delenské opracovanie, čo hovoríš, ale to už sa vraj zlepšilo pri týchto novších modeloch,
keďže vlastne fabriku už majú dneska v Číne aj v Nemecku. Ale stále mi tá Tesla prišla viacej ako o tej technológii, presne o tom, že o tých zážitkoch, aj to zrýchlenie tiež som omrzí, ale... To je ten wow efekt pri tých elektrických autách. No. Ale jazdnými vlastnosťami to za mňa nebola žiadna hitparáda. Teda. Starý, vieš, ale si zober to, že veľa tých automobiliek hovorí pri tých elektrických autách, že to zrýchlenie. Áno. Však ale... tak pri tom elektromotore to zrýchlenie je akože úplne normálne. Akože aby som predával auto, aké má zrýchlenie, vieš, to je akože tam to absolútne postrada tú logiku v tom, že kúp si elektrické auto a na stovke si za 4 sekundy. No tak polovici rodine ti príde zle, deti ti to vzadu ogracajú a už to v živote neurobiš. Hej? To ako, ja si pamätám, ja keď som jazdil jednu mnichovskú malé elektrické auto, mal som to ako služobné, starý, ja som sa s tým autom musel naučiť jazdiť. Pochopil som, že brzdový pedál tam je zbytočný, lebo to tak rekuperovalo, že to aj mne prichádzalo zle zo začiatku. Samozrejme si človek potom na to zvykne, ale to sme sa zase dostali niekde. Ale ešte pri tej Tesle, to spracovanie a to zase možno príliš kriticky my Európania, ktorí proste sme naučení, ale možno tým, že to je americké auto a ako sme sa z začiatku bavili aj pri tom Dodge, to spracovanie, tak možno tým Američanom to vyhovuje. Hej? Možno tam je taká kúpyschopnosť toho obyvateľstva, že on dá za Teslu $30,000, $40,000 a proste vie, že za 2-3 roky, za 4 ju vymení a kúpi si nové. Vieš, u nás to bolo vždy tak, že keď sa kúpilo auto, tak to bola rodinná oslava, hej, dedo tú Škodovku vždy vytiahol v nedeľu, to naleštil, rozleštil tie chromy a to sme sa nešli voziť, to sme sa len pozreli a zase ju dedo dal do garáže, hej. Tak to bolo, vieš. To boli časy. Zase to je o tom, že aká je krajina, aká to je kúpyschopnosť a kde to celé nejako dospeje. No. Áno, no tak to by bol úplne ideálny svet, kebyže si môžeme bežný človek vymeniť auto každých 5 rokov, ale teda stále si myslím, že tej našej populácii nie je úplne veľa takýchto jedincov alebo ľudí, ktorí si to môžu dovoliť. Takže my sa na to pozeráme práve aj tými očami toho, že by to mala mať aj nejakú trvácnosť a tak ďalej. Ale vráťme sa späť k tým zákazníckym trénom. Ja si teraz všímam dosť pri nových autách, že výbava, ktorá bola takedy takým puncom luxusu, čo je vlastne koža, nám z aut ustupuje. Čo sa deje v tejto veci? To máš ekológiu. Zase ekologická logika. A proste všetko okolo Nemôžeme toho. zabíjať kravičky dokonca? Vieš, ja ti poviem, nie na to, keď tá kráva žije, ako nám to vždy prezentovali na školeniach, vieš, predajcom, že to sú krávy, ktoré žijú v nadmorskej výške 1000 metrov, kde sú už není ploty z tých osnatých, aby si tú kožu nezadrhli, hej, lebo že tam sa oni chovajú všetko a to je tá najlepšia koža, vieš. Tak ako, ja neviem, ako na konci dňa tú krávu aj tak niekto zje, hej. Tak... Čiže ďalší bizar v tomto automobilovom svete, teda kam sa to uberá? Tak vieš, no akože 100 ľudí 100 chutí, ja chápem, že musíme aj pre tú ekológiu niečo robiť. Ja to berem, hej. Poďme vysadzať viacej stromov, poďme niečo robiť, hej. Ale toto je také, že v tých automobilkách to vidno. No ja podľa mňa, keď si kupuješ luxusný predmet, luxusný tovar a je to proste fakt naozaj luxusné, tak toto sú materiály, ktoré by tam podľa mňa jednoducho mali byť. No počkaj, a toto platí paušálne na všetky značky? Napríklad aj na taký Rolls? Alebo tam existuje nejaká výnimka? To ja nechcem hovoriť. Toto fakt neviem, ako to je s Rollsom, ale ja si osobne myslím, že oni tam asi nejakú kožu zatiaľ dávajú. U nás, čo sa týka Range, tá koža nejaká je, to aj nejaká tá biokoža, také nejaké tie prímesy toho. Ale čo ti poviem, no ja mám názor na to taký, aký mám, taký, že tá koža by tam byť mala. Ja s tebou úplne súhlasím. Takže dostali sme sa k takejto... Kráčame po tenkom ľade. Kráčame po tenkom ľade. No a ako vlastne odhaduješ tú generáciu YZ, teraz asi tých mladých ľudí, ako si teda oni budú kupovať auta, alebo podľa čoho, keď dáme teda bokom ten online predaj, čo tam bude prioritou, keď sa trošku pozrieme vizionársky do budúcnosti? Priorita tam bude to, čo vidíš teraz v tých elektrických autách. Konektivita, zdieľanie, technológie, vieš, ja sa vždy strašne bavím na to, keď má niekto elektrické auto a zapne si tam hru alebo PSko, vieš, a drti tam PSko, alebo Teslou točíš volant a jazdí ti tam ako Voco Go. Ako kúrnik, tam má byť V8, tam to má hučať, tých mladých chalani, čo tam majú tú účesť na cibulku a točia tam volantom a tam nejaká postavička beha, tí majú robiť to, že majú držať plyn, vzadu majú skudol bieleho dymu a proste, to sme robili my kedysi, nie? Doba sa ale mení, evidentne. Však áno, ale tak vieš, no ja mám toto tiež taký názor, že dobre, zhrňme to tak, že doba sa mení a asi vyrastá iná generácia ľudí, ktorí majú iné záujmy, očakávajú od toho auta fakt niečo iné, možno príde generácia taká, ktorá by najradšej ani nešoferovala, že sa do toho posadí, ak to ideme z tých sci-fi filmov a niekde ju to zaveze. My sme generácia iná, nebudeme tu stále a tí ostatní to možno ocenia. No tam trošku, ale zrejme už prekračujeme na mieste s tou autonómnou jazdou, ktorá tu už vraj je aj nie je, takže mňa by tiež zaujímalo aj tento trend, že
či sa ešte my dožijeme doby, že naozaj si sadneš do toho auta a pozri sa, tá autonómna jazda, a teraz zase hovorím z informácií, ktoré mám roky dozadu, tak možno nebudú úplne presné, ale na 80% ich triafam, má 5 stupňov. A my sme aktuálne na 2. Hej? Vyvinutý by mal byť aj ten 5, akurát tomu nedovolí legislatíva atď. A všetky tieto autonómne vozidlá, autonómne systémy narážajú a stoja na tom základnom morálnom probléme. A to takom, že keď dojde k nejakej krízovej alebo kritickej situácii a to auto by sa malo rozhodnúť, či zrazí babku na prechode alebo nedaj Bože ženu s kočárom, tak tam to proste vždy nejako, vieš, stálo, stojí a na tomto to asi aj zastane. Vidíme to aj v Amerike, tie taxíky autonómne a to všetko, vieš, to zase niekto len prezentuje, ktorý sedí vzadu a tvári sa, aká to je wow, aká to je budúcnosť, ako sme na Slovensku zaostali. Ale vidíme, kde tá realita je. My čo s tými autami robíme, sme pri tom roky, to vnímame objektívne, otvorene a nie je to ani zďaleka také, ak sa to niekto snaží prezentovať, aké je to cool, hej, že neviem, či teraz od okolností nejaké také auto aj nezrazilo tú ženu, či čo, a ešte po nej prešlo, hej, napríklad. Takže, vieš, a teraz kto bude vinný? Budeš ty vinný ako šofér, ktorý si ten volant ani nedržal, bude vinný výrobca, kto vieš, tam je viacej otázok ako odpovedí, viacej otáznikov a hlavne na to, ako je na tie elektrické auta, treba infraštruktúru. Tie cesty treba stavať už od začiatku, že nie po ten asfalt niečo dávali, aby to auto malo. Čiže, vieš. Takže toto nebude asi až také horúce zatiaľ. Ja si myslím, že nebude. Ešte treba kupovať V8, kým sú tu a užívať si tú jazdu, ten zvuk. To je proste, není na to, keď si sadneš do auta, nakopneš to, chlpy na rukách sa ti postavia, to je proste porno. Šlapneš na ten plyn, počuješ ten zvuk, ako ja neviem, no však keď si pozrieš staré videá rally skupiny B, hej, Audi Quattro S1, 037 Lancia, alebo R5 Turbo, hej, alebo to MG Metro. Jako to je fakt ako podľa mňa tak chlapská záležitosť, že Ari Vatanen kedy si povedal, že rally skupina B bola pre chlapov, VRC pre chlapcov. Sedí vec. To bol dobrý záver. A dnes z toho teda vychádza z dnešnej našej debaty, že my sme ešte tak trošku mali to šťastie a zažili sme taký ten symbolický vrchol tej automobilovej éry a teraz už prechádzame do niečoho, čo je viac o technológii, ale už tá podstata tej radosti z jazdy, čo je vlastne moto jednej automobilky, sa tak trošku vytráca. A to si vlastne zhrnul svojim predošlým nejakým vstupom a žiaľ, ale je to tak. A asi to už lepšie nebude v tomto smere. Bude, nebude, uvidíme. A ja si osobne myslím, že stále tí výrobcovia, keby chceli, vedia vyrobiť geniálne auto. Hej? Otázka je zase, že aj tí výrobcovia sa na to dívajú logicky skrz ten biznis, tak na konci dňa to musí dať si nejaký ten ekonomický výsledok. Sú tlačení zo všetkých strán vyrábať niečo, čo možno ten trh ani nechce, ale bude nútený si to kúpiť. No a čas ukáže. A vy už máte u vás auto alebo auta, ktoré sú homologované aktuálne a už musia mať napríklad aj ten inteligentný obmedzovač jazdy? Ja už som sa s ním stretol a je to pekný výzor, ti poviem. Ty mi dávaš otázky. Viem, že to je v autách, hej, a všeobecnosti, že to obmedzuje už automaticky, že už v podstate to nevieš ani nejako ovládať, respektíve, že to vypnúť vieš, ale keď auto naštartuješ a zase to máš automaticky zapnuté. Ale v našich vozidlách to asi nie je. Vieš, toto je jedna to máte ešte šťastie. Ja ti to poviem tak, že toto je jedna z tých vecí, ktorú napríklad ja v aute ani nezapínam. Ak tam už nie je zapnutá teda, hej, že to, ja neviem, či som práve taká tá ideálna vzorka na to, ale ja si sadnem do auta a musím mať rýchlomer, otačkomer. Ja som tá stará škola, volant, feedback od volantu slušný a proste idem, hej? Akože mne to všetko ostatné mi je úplne, nehovorím, že ukradnuté, ale v podstate mi to jedno. To si dal za mňa tiež taký možno najväčší bizar súčasných aut, kde sme sa odklonili od tých klasických budíkov, ručičiek, ale na tých displejoch vlastne simulujeme. To mi príde také... Počúvaj, toto dopadne presne ako výrobcovia luxusných hodiniek. Hej, všetci máme tie digitálne hodinky tých svetoznámych značiek a strašne je to cool a trend, ale keď si pozrieš originál švajčiarskych výrobcov hodiniek, svetoznámych, a to sú také tie manufaktúry, kde ju robia 100-150 kusov, to je proste to inžinierstvo. A podľa mňa toto si naozaj luxusné značky zanechajú. Hej? Aj keď teraz sú možno trendy tie displeje,
hej, ale podľa mňa tieto luxusné značky sa budú spätne vrácať k tomu a ako bola doba, že sme si priplácali za digitálny prístrojový štít, tak príde doba, že sa budeme priplácať za ten analogový manuálny prístrojový štít. Áno, svet sa v tomto mení a neviem, či si zachytil, Porsche aktuálne dáva pri 911 za príplatok manuál. Teda neviem, nie pri všetkých verziách, ale pri aj tých ostrých určite áno. Vieš čo, ja ti poviem, že nezachytil som to, lebo to, ako som tú značku mal naozaj rád, tak v poslednom dobe a čase to vnímam, že z tej značky sa stáva také pozerstvo, jak to bolo kedysi s G-čkovými Mercedesmi. Hej? Že okolo tej značky sa skupuje a združuje taká skupina ľudí všelijakých, ktorí to... Ja neviem, či ma chápete a či ma chápeš ty, čo ti tým chcem povedať, ale kedysi tá značka, aj tie 911 a všetky tie modely, to bolo také, nehovorím, že klubové, ale to bola taká proste nejaká aura okolo tých modelov a to boli vyslovene ľudia, ktorí s tým žili a proste boli automobiloví nadšenci, ktorí si to nejako užívali, ale v poslednej dobe mám, že si to tí ľudia kupujú, lebo to je cool, je to in, hej, ja chcem byť trendy a chcem si možno zapadnúť do nejakej skupiny ľudí alebo v nejakej tej spoločenskej vrstve, to je asi strašne dobre, tak to mám aj ja. A ja netvrdím, že je to zlé, hej, však keď máš na to, tak si to človek kúpi a tak tá značka to robí preto, aby si to ľudia kupovali, hej, ale keď si aj teraz pozrieš po Žiline, koľko tých Poršakov jazdí, hej, aj tých nových 911, že na jednej strane je dobre, lebo my, ktorí auta milujeme a také auto vidíš pred sebou na červenej, tak si to poobzeráš a pre mňa to je stále zážitok, nech to vyznie akokoľvek blbo, ale ja mám takú nejakú predstavu, že by také auta mali mať fakt taký tí fajnšmekry. No. Takže, že by bomba na záver, že Porsche nám zľudovelo? No vyzerá to tak. Vyzerá to tak. Ja s tebou súhlasím. Jasné. Asi to naštartovala tá SUV éra, Cayenne, Macan a tak ďalej, že z tých aut sa stali aj pri jazdenkách relatívne naozaj dostupné kusy. Dneska si vieš zohnať. Tak vieš, keby nebol ten Cayenne, tak asi už ani 911 není, ten paradoxne tú značku. To je pravda. Akože každý predaný Cayenne, a ako sa to kedysi hovorilo, že práve, že každý predaný Cayenne zachraňoval každú 911, alebo tak nejakú takú paralelu som kedysi v článku peknú o tom čítal a bola to v podstate pravda. A čo k tomu dodať, no? Na budúce sa môžeme o tomto porozprávať, že vlastne SUVčko dneska už robí každá značka prakticky. Mňa fakt nenapadá. Ale všimol si, že pri elektrických autách všetci idú zase do sedánu a do toho logicky? Hej. Lebo to je ľahšie, menšie a teda. Čiže ono sa možno to ako SUVčka vykanibalovali kombíky, sedány, MPVčka rodinné veľmi populárne kedysi, hej? Tak možno práve nástupom elektrických aut sa to zase otočí. Je to možné, čiže vlastne... Videl si ten van, ktoré Volvo chystá? Videl som, ale dneska už máš konkurenciu. Lexus má niečo podobné, videl si to, ako to vyzerá? Videl som to. To V-čkovému Mercedesu idú po ňom, šlapu na pety a ja som dokonca počul, že aj model Land Rover Discovery by mal touto generáciou skončiť a sú návrhy, že by sa z toho malo stať, že by sa mal stať taký van, nejaký offroadový, ono paradoxne Land Rover niečo takéto v histórii mal, dajte si to do Google všetci. A nie je to potvrdená informácia, môže sa stať nemusí, ale už máme také indície, že by teoreticky niečo takéto mohlo vzniknúť. Tak sa máme na čo tešiť zase. Presne tak. Už skončíme. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Opäť náš klasický záver, že ste nás pozerali až do konca, počúvali. Budeme rádi za každý nejaký ten follow alebo nejakú hviezdičku nám tam dajte, to sa dáva však. Myslím, že áno. Kde si to tam nájdete a keď nás kde prezdielate, tak to budeme tiež radi. A za každý komentár budeme radi. Presne. No. Díky moc, vidíme sa. Majte sa pekne, dovidenia. Ahoj.